Je pripravená ďalšia súťažná kategória, aby sme to trošku obmenili, priatelia, je tak pre tým víťazný, mám pre svojich kolegov, ale verím, že aj všetkých ostatných, taký jeden predfor pripraveným. A rozprávajú sa Dmaja a Tmavši, naši spoluobčania. Amore, Dezu, kde teraz robíš? Ja to nevidíš na mne? Na čele lež nič neistá, nič si. A čo tam robím? Aj celý deň sa smejím gáčom, čo zmeškali vlak. Ale poďme k policajným záležitostiam. Jeden víťazný, 4 novinky, všetko máte vo svojich rukách vy. A my len veríme, že ich máte umité. Takto vyzerá numero one. V budove jazdeckej polície vypukne smetok. Rýchlo zavolajte zverolekára. Kôň kopol nášho veliteľa do hlavy. Hádam, máme zavolať lekára, nie zverolekára. Hovorím jasne. Zavolajte zverolekára, veliteľovi sa nič nestalo, ale chudák koník si zlomil nožičky. Toto je víťazný z minulého týždňa a ako sa mu bude dariť o 7 dní, ťažko povedať. Štartujeme ponuku dnešných noviniek. To je nové. A rozprávajú sa dvaja príslušníci polície a keď jeden sa pýta druhého, čo je ma... Kokso. Keby som sa vyspal s tvojou ženou, my by sme boli Pepo rodina. Potom sa Pepo pozrie na svojho kolegu, potlapká ho po pleci a odvetí, rodina nie, ale boli by sme si kvit. Policajné záležitosti, milí priatelia, kto ho vie, možno podľa skutočnej udalosti. Ideme na to. Toto je nové. Policajt naskočí do trolejbusu, ktorý ovláda trolejbusový Milan a kričí na autobusového a samozrejme trolejbusového Milana. Odveste ma rýchlo za mesto, dám vám 1000 korún! To sa trolejbusový Milan zamyslí, ale pán policajt, to nejde. To, ako vám to mám vysvetliť, toto je trolejbus, to jednoducho nejde. A policajt na to, nie, dám 2000! Pane Bože! Tretí máme za sebou. Ak budete hlasovať za ten, ktorý vám ponúknem o chvíľočku ja, tak vedzte, že má policajné číslo 4. Toto je nové. Tiež je nové. Taký reálny. Príde tuhý fajčiar policajt Pepko k doktorovi a hovorí, pán doktor, ja veľa fajčím. Vyliečte ma, prosím. Doktor hovorí Pepovi, no a čúvajte, už ste to skúšali s gumovými medvedíkmi? Kúšal, doky. Kúšal zlé horia. Finálna policajná záležitosť prichádza v tejto chvíli. To je nové. Príde policajtová dcéra za otcom a hovorí, otco, tamco, to je jedno, len vec povedz sa, jak si mám zapnúť do tej šaty, keď gombiky sú vzadu a to ja som vpredu. A malú chvíľočku nás čaká vyhodnotenie súťaže zadanie novej domácej úlohy. No a potom sa môžete tešiť aj na 5 poslucháckých fórov, teda na kategóriu BOOM. Ani tento raz však nevynecháme bonus, ktorým sa, priatelia, vrátime o niekoľko týždňov späť a pripomenieme si najkrajšie sviatky v roku. Bojdacík pivo. Policajný otecko hovorí synčekovi, no, Jarko, no, choď,
zapáliť stromček. Po niekoľkých minútach sa malý Jarko ozve z izby. A co? Aj sviečky?